Ahoj, volám sa Targo. Lajkujte a odoberajte, aby ste boli rovnako fešní ako ja. OK, takže ešte raz ahojte, volám sa Targo, mám 5 rokov a niekedy tu budem natáčať aj ja. Ako môžete vidieť, mám tu pri sebe červenú loptičku, ktorú mám skoro od malička. Som veľmi hravý a usmievavý psík, ktorý sa rád hladká. Mám aj 2 sestry, ktoré skoro vôbec neposlúcham, ale i tak ich mám veľmi rád. Cez zimu mi narastajú chlpy, aby mi nebola veľká zima, ale zase cez leto mi tie chlpy opadávajú, aby ti nebolo veľmi teplo. Na to, že mám 5 rokov, tak mám mentalitu 5-mesačného šteniaťa. Veľmi mám rád hračky. Niekedy sa s mojím osobným strihačom a sestrami hráme na nahánačku, túto hru mám veľmi rád. Možno sa čudujete, prečo vyplazujem jazyk. Nebojte sa, nie na vás. Vyplazujem ho, lebo sa tak ochladzujem. Mám kamarátku a ju, s ktorou sa viem veľmi, ale že veľmi šantiť. Raz sme bežali po záhrade hore a dole. PS, bola to veľká zábava. Nechápem, prečo mi môj osobný strihač pchá pre moju úžasnú tvár toto zaujímavé zariadenie. Ako ja viem, že som úžasne pekný, ale čo to vôbec je? Napíšte mi do kom, čo to je za zariadenie, prosím. A tiež som aj hyperaktívny. Haló, dievčatá. Ja sa chcem hojdať. No nič, pápa, idem sa hrať sám. Veľmi ma tešilo byť v tomto videjku, nebojte sa, bude iba z videí a nezabudnite like, odber a napíšte do kom otázky na mňa. Ďalšie video budem na nich reagovať, tak čauky halky.